No, vy ste obchodník, to sa mi páči. Čo poviete, 10 eur za kompletnú túto zbierku, plus ako bonus vám dám túto hračku. Dávam 10 eur a autičko si môžete nechať. Dobre, fajn, dohodnuté. Tak, ďakujem. No, čo na to povieš? Prvý dnešný zárobok, 10 eur. Ty, ja som sa mal dať na financie. Boli by sme boháči. Pozri, otci, tu také karty, ako sme kúpili, ponúkajú a za 65 eur. Ďakujeme, dovidenia. Tak, osviežujúca limonáda pre každého. Otci, za koľko ju mám predať? No, Vajko, za koľko? Ty si predsa odborník na garážový predaj však? Tak, vieš čo, Samko, je tak strašne teplo, že ja od teba kúpim za 10 eur celý tento krčach. Za 10? Za 10? Dobre, tak za 20. Za 20? Mhm. No ja si myslím, že má hodnotu aspoň dvojnásobok. Luisa. Majo. Na. 40 eur? Chú, díky, otci. Mala si pravdu, mami, že výhodnejšie je predávať limonádu, než nejaké hokejové kartičky. Mhm.